Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 2 nápovedy, žiadne platné ovplyvnenie. Tenisový turnaj Wimbledon sa hrá v Londýne. Hviezda najbližšie k Zemi. Slnko. Stredozemné more je s Atlantickým oceánom spojené Gibraltarom. Beatles Liverpool. Panda Bambus. Korálové more. Indické alebo tiché. Tiché. Obložník 4 strany. Trikrát toľko bodov to chcem. Platina PT. Manželka bývalého Václava Klausa, Lívia Klausová. Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. Dobre. Trikrát toľko bodov. Ivana Zelníčková, lyžovanie. Jan Hus, Betlemská kaplnka. Babiš, 63. Predseda vlády v takom veku. 26 minus 17, 14 minus 9, 12 minus 8 je 4. Hlavné mesto Kenii Nairobi. Plus 2 krát 3 je 6, krát 1 je 6, krát 3 je 18, krát 0 je 0. Ceylon, Sri Lanka. Opačný smer. Vták, oči, to sú 3. Farba 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 až 10 iba. Čo tam som dal? No, iba 10 ich je. Zaujímavé. 9 krát 8 je 72, deleno 8, 36, deleno 12, 56, deleno 8, 7. Otec science fiction, Jules Verne. Ktorá speváčka spievala s kapelou Čechomor na albume Promieny, Lenka Dusilová. Terminátor. Ridley Scott. Že by, alebo Spielberg. Terminátor James Cameron. No a rýchlo dve chyby. James Cameron, Terminátor. Už iba 3 životy. Na to. Hneď po vojne. Nedáme aspoň 4 roky na to, 49. Dobre, 49. Z Facebook 2005. Facebook 2004. Teraz som mal 18 rokov. 2004. Facebook 2004. Dva životy. 2004 Facebook. Jedna prasa bude 21. Vlk bude 50. Ovca bude 100. A keď to vynásobím a odčítam, dostanem 1050 minus 200. 850. Havran. Edgar Allan Poe.
Dobre, tasto môžem získať späť. 3 ťažké. 1842 alebo 39. 1842. Dobre, 1842. Facebook 2004. Facebook 2004. Opačný význam antonyma. Čierna labuť. Nicole Kidman. Alebo Natalie Portman. Nicole Kidman dáme. Natalie Portman. Natalie Portman. Už iba jeden život. Natalie Portman. No akurát vtedy, keď je trojbodové, to nie je dobré. Natalie Portman. Bridget Jones. No a teraz... Julia Roberts. René Zellweger. Dobre, takže... Zapamätať si aspoň čo? Bridget Jones, René Zellweger. René Zellweger, Facebook 2004. Portman, Čierna labuť. Dobre. Samozrejme nespokojnosť, ale hlási aspoň niečo zapamätám.